by si teraz poprosiť Ježiša, aby ti odpustil? Možno odpovieš, nerozumiem. Alebo chcel by som sa najprv opýtať mami alebo otca. Alebo ešte nie som pripravený. Alebo by mohla byť tvoja odpoveď. Áno, chcem poprosiť Ježiša, aby odteraz žil so mnou. Chcem, aby mi Ježiš odpustil všetky moje hriechy. Všetko to zlé, na čo som pomyslel, urobil alebo povedal. A tiež, že s ním chceš navždy žiť, to všetko mu môžeš povedať. Keď sa rozhodneš povedať áno, môžeš hovoriť s Bohom svojimi vlastnými slovami alebo modlitbou, ako je táto. Drahý Bože, verím, že Ježiš je tvoj syn. Ďakujem ti, že Ježiš zomrel na kríži aj za všetko to zlé, na čo som kedy pomyslel, urobil a povedal. Prosím ťa, odpusť mi moje hriechy. A Pane Ježišu, prosím ťa, buď so mnou a ži navždy vo mne. A pomôž mi, aby som bol taký, akého ma chceš mať. Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmážeš krvou z tvojich rán. Spasenie nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmážeš krvou z tvojich rán. Spasenie v tebe mám, nikto nemôže mi vziať, čo mi dávaš sám. Dnes už viem, Toto sú moje deti. Všetky deti smú ku mne prichádzať, kedy chcú, pretože nebeské kráľovstvo patrí práve takým čistým a nevinným, ako sú oni. Ak nebudete takí otvorení a takí dôverčiví ako ono, nevstúpite do neba.
svoj v tebe mám. Môj Boh a Pán, život svoj v tebe mám. Spasenie v tebe mám. Nikto nemôže mi vziať, čo mi dávaš sám. Dnes už viem, že neprehrám. V tvojich rukách život mám. Spasenie v tebe mám. Nikto nemôže mi vziať, čo mi dávaš sám. Dnes už viem, že neprehrám. V tvojich rukách život mám. Drahé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil, aby sme s ním slávili poslednú večeru, pri ktorej ustanovuje eucharistickú obetu. V nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva ako chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budete mať prvý raz plnú účasť na svätej omši. Pri baránkovej hostine príjmete chlieb z neba, samého Pána Ježiša. Vo sviatosti zmierenia sme sa očistili od hriechov a posilnili sviatostnou milosťou. Pán Ježiš nás zmieril so svojím Otcom, naše srdce oplýva radosťou. Vyjadrime to aj navonok chválosťou. Čítanie zo skutkov apoštolov. Štefán plný Ducha Svätého vyprne sa zahľadil na nebo. Uvidel Božiu slávu a Ježiša stáť po pravici Boha a povedal: Vidím otvorené nebo a Syna človeka stáť po pravici Boha. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa na ňo vrhli. Vyhnali ho za mesto a kamenovali. Svedkovia si odložili šaty k nohám mladého muža, ktorý sa volal Šavol. Štefana kameňovali a on sa modlil: Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si kľakol a zvolal veľkým hlasom: Pane, nezapočítaj im tento hriech. A len čo to povedal, zomrel. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Bye.
aby vám toto dosvedčil o cirkvách. Ja som koreň a rod Dávidov, žiarivá ranná hviezda. A duch i nevesta volajú, príď. Aj ten, čo počúva, nech volá, príď. Kto je smedný, nech príde. A kto chce, nech si naberie zadarmo vody života. Ten, čo to dosvedčuje, hovorí, áno, prídem čoskoro. Amen. Príď, Pane Ježišu. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Keby sme šli dobre, keď chodil po zemi.
dnešného dňa sám Boh bude bývať vo vašom srdci. Ale na každom z vás bude záležať, či to priateľstvo s Pánom Ježišom aj naozaj vydrží. Priateľstvo s Kristom v vašom živote začalo, keď vás rodičia priniesli poprvýkrát do kostola na krst. Ten deň, ktorý si iste nepamätáte, lebo ste to ešte bábätka, sa začala vaša dlhá cesta s tým najlepším sprievodcom s Pánom Ježišom. Ten deň si pamätajú z vás pamätajú Erik a Milan, ktorí prijali tento týždeň krst. Ale práve tým krstom sa začala vaša dlhá cesta s tým najlepším sprievodcom s Pánom Ježišom. A tak ako každá cesta má svoj začiatok, pre nás krst musí mať aj svoj cieľ. Tým najvyšším cieľom na ceste života s Kristom pre každého z nás je dostať sa až Bohu do neba. Vieme, kde začala naša cesta, poznáme, kam je namierené do neba, ale akým smerom sa tam ide? Ako sa dostať do neba? Všimli ste si výzdobu, ktorú sme zročili teraz pripravili na naše prvé svetpríjmanie. Pán Ježiš ako rýba, loďka, ktorá je loďkou cirkvi. Každá jedna rýba predstavuje jedného z vás. Iste každý z vás pozná rozprávku o malej rybke menom Nemo. Cieľom celého snaženia malého Nema bolo nájsť svoj stratený dom, vrátiť sa k svojmu otcovi, ktorého stratil. Jeho cesta za otcom bola námahavá a boril sa pred na mnohé nebezpečenstvá. More bolo plné šálkov, silných morských prúdov, ale spoločne so svojimi priateľmi sa mu nakoniec podarilo nájsť cestu k svojmu otcovi. Vyleteť. V dnešný deň Pán Ježiš na každého z vás rozprestiera rybárskú sieť svojej lásky. Presne tak, ako tá sieť na nočnom oltári. V Eucharistii vás chce privinúť na svoje milujúce srdce a pritiahnuť vás bližšie do svojej záchrannej lode do cirkvi. Aby sme sa v Ježišovej blízkosti cítili dobre, ako ryby vo vode, snažme sa plávať vo svojom živote vždy pod kapitánskou vlajkou Pána Ježiša. Držme sa pevne siete jeho lásky, aby sme spolu s ním razom šťastie doplávali cieľ nášho života domov do neba. Amen. A krstní rodičia. Pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti na krst. Vtedy sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval.
Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační. A oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, v ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou a sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás, zriekate sa hriechu, aby ste mohli kráčať v slobode Božích detí? Zriekam! Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekam! Zriekate sa zlého ducha pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam! Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím! Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím! Chcete žiť ako deti svetla a kráčať vo svetle Kristovom? Chcem! Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcem! Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a pobožnostiach? Chcem! Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Pane Ježišu, prosíme ťa za našich otcov, ktorí sa svojou prácou starajú o náš každodenný chlieb. Vstúp do ich srdc, posilni ich vieru a lásku, požehnaj ich a chráň pred každým zlom. Daj im lásku vydávať svedectvo, že Boh je náš Otec. Lásku k nám deťom a úctu k našim mamám. Príď, Pane Ježišu, a vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, modlíme sa za naše mamy, ktoré nás milujú a vštepujú do nás lásku k Bohu a k ľudu. Vstúp do ich srdc, požehnaj ich, daj im zdravie a obmeni všetko, čo robia pre naše rodiny. Daj im srdcia plné viery a lásky, aby nás vypovedali trpezlivosti pri našej výchove, ako dala Panna Mária svojim synom. Príď, Pane Ježišu, a vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, prosíme ťa za našich krstných rodičov. Požehnaj ich a naplň radosťou z krstných detí. Daj im dary svojho ducha, aby chránili našu vieru a pozbudzovali nás k dobru. Daj požehnanie našim aj ich rodinám, aby žili v pokoji a láske. Príď, Pane Ježišu, a vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, prosíme ťa aj za našich súrodencov a kamarátov, s ktorými kráčame túto cestu života. Požehnaj ich a daj, aby sme sa tešili z tohto radostného dňa. Daj nech medzi nami vládne porozumenie a odpúšťanie, aby sme vždy svedčili, že sme tvoje deti a tiež bratia a sestry jednej rodiny. Príď, Pane Ježišu, a vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, prosíme ťa aj za tých, ktorí nás učia nábožensko a otvárajú nám cestu k Božej pravde. Požehnaj ich, daj im zdravie i radosť, že zrno tvojej blahozvesti padlo do úrodnej pôdy. Daj, aby to, čo nám vštepujú do srdc, pretrvalo ostalo v nás. Nech majú radosť a vedomie, že ty budeš ich odmenou za všetko.
Príď, Pane Ježišu, a vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a udel všetkým našim prvopríjmajúcim deťom, ktoré voláš k svojmu stolu, stávaš vo viere, vzrast milosti a láske, požehnaj nás všetkých, aby sme vydávali svedectvo, že Ty medzi nami žiješ na veky vekov. Amen. Veľké je tajomstvo viery. Veľký si nás vyučil svojim krížom a smrtvých staní.
Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného učenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti s odvzdávaním vďaky túto živú a svätú obeť. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznať obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna nad Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíkom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätou Annou, svätou Kingou a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaným učenom. Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa, Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dám. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znať pokoj Pána. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu barána. Milé deti, už je medzi nami prítomný Pán Ježiš, ktorého teraz príjmete, a preto pripravme sa na prijatie toho vzácneho hostia modlitbou. Pane Ježišu, Ty si môj najlepší priateľ. Viem, že si prítomný vo sviatosti oltárnej ako Boh a človek. Verím, že si skrytý v nebeskom chlebe a chceš byť pokrmom mojej duše. Veľmi túžim po Tebe, lebo ťa milujem z celého srdca. Príď, Pane Ježišu. Amen.
Thank you.
Slávnostná atmosféra, nádherná výzdoba, povznášajúca hudba, spevy, rozžiarené deti v bielom, krásni ľudia v sviatočnom, slávnostná chvíľa, obrady, všetko bolo také nádherné a jedinečné a pomaly sa to pomíňa. Je čas obzrieť sa, je čas ďakovať. V mene nás, rodičov, práve v dnešný deň 1. júna, keď je deň detí, my, tvoje milované deti, ti chceme, Otco náš nebeský, náš Boží Tátko, poďakovať, že si vymyslel tak geniálny plán a poslal si nám na pomoc na zem svojho milovaného syna, aby nás zachránil od zla, ukázal nám teba, zahladil naše prešľapy, zaplatil naše dlžoby, bol s nami, sprevádzal nás životom, naučil nás milovať a doviedol nás naspäť domov k tebe, Tatko. Ďakujeme. Ďakujeme Ježišu za tak úžasný nápad ostať s nami v kúsku obyčajného chleba. Našiel si nepochopiteľne jednoduché a nenápadné riešenie, aby si mohol byť s nami, čo najbližšie pri nás, v nás. Láska je kreatívna a hľada cesty. Ďakujeme, že nás chceš. Máme ťa radi. Ďakujeme, náš duchovný Otče, vďaka vám, vašej službe, vášmu rozhodnutiu darovať sa Bohu, môže byť Boh našim deťom tak kamarátsky blízko. Ďakujeme za váš čas, vašu trpezlivosť, povzbudenia, napomínania, vedenie a vyučovanie za vyslúženie sviatosti prvého svätého príjmania. Cez vašu službu môže teraz Ježiš byť našim deťom najbližším a najlepším kamarátom na celý život. Ešte raz veľká vďaka a pripájame tiež veľké prianie, aby vám, nebeský Tatko, dal všetko, čo potrebujete, svojho ducha, svoje požehnanie, aby ste nasledujúc Krista pod ochranou Panny Márie boli štecom v jeho rukách, malujúc ľuďom Boží odkaz. Ďakujeme tiež našej talentovanej Márii za anielské tóny a melódie a nádherne natrénované lásky našich radostí. Ďakujem za tvoju trpezlivosť, za obetovaný čas a námahu. Nech ti nebeský Ocko žehná aj celej tvojej rodine. Ďakujeme. Ďakujeme trpezlivým triednym učiteľkám a pani Betke za krásne rúcha našich detí. Ďakujeme všetkým, ktorí sa na tejto slávnosti podielali akoukoľvek službou, snahou či pomocou. Nech vám to starostlivý a štedrý Boží Tatko vynahradí. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste prišli. Milá rodina a známi, bez vás by sme neboli tým, čím sme. Nech vám dobrý Boh žehná a dá, čo potrebujete. Nakoniec prajeme všetkým ešte krásny deň v rodinnom kruhu, v radosti a v pokoji. Bohu vďaka. Chodte v pokoji.
deti, pozor, poďme. Ty si vzduch, čo dýcham. Ty si vzduch, čo dýcham. Prebývaš svätý, žiješ vo mne. Ty si môj denný chlieb. Ty si môj denný chlieb. Živé si slovom, žiješ vo mne. Môj bez teba blúdim. Ty si vzduch, čo dýcham. Ježiš, ty si vzduch, čo dýcham. Prebývaš svätý, žiješ